tento Halloween som si dala špeciálny challenge a to je vymyslieť video, ktoré na slovenskej scéne ešte nebolo. Keďže u nás na Slovensku sa ten Halloween neslaví, verím v to, že ani vy ho neslavíte, dokonca ani ja ho neslavím, len sa mi páči, tak som si vymyslela ozdobovanie cupcakeov. A aby toto video bolo niečím špeciálnejšie a sviežejšie, tak mám tajnú ingredienciu. A tým je ľudská! Ajte. Takže v tomto videu, aby ste správne pochopili, ideme skúsiť ozdobovať cupcakey, donaty a šišky podľa inšpirácie a ja dúfam teda, že to vyjde a bude to chutné. Tak ja verím, že sa nám to podarí. Takže ak sa toto podarí nám, verím, že aj vám a myslím si, že na nejakú Halloween party, ak chcete si spraviť doma alebo len tak si pozrieť video, tak úplne ideálne. Takže môžeme ísť rovno na to. No tak Paťka, čím začneme? Ukáž nám. Ideme si rozdeliť úlohy. Ty budeš robiť takéto, hej. Tu máme šišku. Zmiešaš. To zvládnem. Oranžovú, samozrejme. A potom tu mám také farbivo, do toho budeš šťúrať. Aha, dobre. Dobre. A ja začnem niečím ťažším. Tak ja spravím pavučikov. No, to je dobré. Dobre. Tak ja idem robiť tekvice. Áno, na to budeme potrebovať iba jednu šišku. Ja budem potrebovať na Oreo pavučikov... Oreo? Neo. Počkaj, to je fejkové Oreo? Áno. Lidl. Nie. Lidl. Nie, to si robíte srandu. Na to budem potom potrebovať ešte kúsok z bielej čokolády ako očka a ešte mám také slzičky ako... Prvé, čo spravím je, budem používať biely krém. Ja si teraz vyhrnem lápky. Ja, moje nožičky. Dobre. Počuješ sa? Takže, ja si tam picnem troška. Takže, tu je menšia ukážka ľudskej budúcej pesničky, ktorú práve chystá. No. To môžem aj takto? Tak, no, zmačkni. Tak? Áno, a teraz je otázne, že čím použijem nožičky. Čím ich spravíš? Áno. Čiernym farbivom. No a teraz skús. Čím to? Oni to robili roztopenou čokoládou. Nie. Áno. Áno. Tak vieš, čo spravíme? Ne. Ani ja. Koľko my sme na začiatku už to spejlilo. Kým sa ešte tá čokoláda teda roztapa, tak môžeme prejsť na ďalší cupcake, tento počka. Vidno, že si zlizol. To je dobrý začiatok. Ideme urobiť tekvicu. Dobre, tak vyber. Yeah. Ok, oranžovú mám. Myslíš, že to vyzerá ako tekvica? Mm, tak to áno. Môžem ja vyskúšať? To bola krajšia než moja. Tak. Takže dáme tam drutičinku. Á, takto. Jej! To je pekné. Toto ti vyšlo. Ďakujem. Ono to je niekde deravé. To puklo zo spodu. Tak človek tu potrebuje tlačiť a pukne mu to, chápeš? Prečo to na Pintereste vždy vyzerá úžasne? Tiež nechápem. Takže, prvá tekvica vyšla. Aj táto je pekná. Tak tvoje je krajšie oveľa. Pavúka dokončíme tak, že použijem troška bielej čokolády na oči. No, aspoň niečo nám vyjde. No, ešte tie nohy, ty kokos. Nemôžem odstrihnúť z tvojej hlavy tie nohy? Ja budem úsporná. Dobre. O! No. Toto bude dobre. Dneska ty si kráľovna. A čo mám akože s tými nohami spraviť ja? Nejakých tam nainštalovať. No? Dobre. Ne, fakt mi vysvetlite, ako môžu tie veci z Pinterestu byť také pekné. To podľa mňa robia pekári a kuchári. Ne, youtuberky. Jej, veď to vyzerá ano? Super. Áno. Tak aspoň niečo. Tak, jedno, tak video s jedným cupcakeom, ktorý vyšiel, je v pohode, ne?
Ale neurážaj tu môj donát. A ako chceš robiť potom tú pavučinu, Paťka? No ja neviem, ľudská. Asi nijak. Dobre, aha. Takže pavučíka máme hotového. Môžem ti do toho žbrdnúť? No to nedáš. Vôbec to nevyzerá tak ako na fotke. Ľudská vytvorila toto. Takže ideme to dať do chladu. No, po mechej prokrastinácii ľudská bude robiť oko. A oko môžem spraviť Oreo do stredu. Tak to je prvý donát Mumiovi a teraz ho ideme ešte pretvoriť. A čo z toho bude? Neviem. Oči. Môžem tam dať... Máš melónku? No. No dobré teda. Ale ani to sa nepodobá ako oko. Nevej, daj ho z hora. Oni sú gulaté. No, to tam pichni. Dobre, počkeď. No. A zatiaľ, kým to tu sa bude robiť, tak ja môžem pripraviť ďalšie. A to bude striga. To bude vlastne... Ty si stále zvyšuješ level. Nie, veď to budú takto, že nožičky, akože nohy, idú z toho von, že sa zapadla do donatu. Ja to bude len bielý. Počkej, tak to je jedna bota. Dobre to je. Dobre to robíš. Konečne niečo vyjde. No neviem, ešte to nezakrikni. Takže ja už mám nožičky hotové. Asi aj zle. Tak ja už mám svoj donutík hotový. Malo by to byť oko. Čo poviete? Podobá sa? Podľa mňa to vyzerá dosť. Ako oko. Takže aspoň jeden donut máme. Jej, video máme zachránené, ľudská. Ďakujem. No, neviem. Dobre, tak dáme to do chladu. Áno. A ideme na niečo ďalšie. Ďalšie bude duch a ja budem robiť Ježibabu. Dobre, takže ľudské ide svoje. Toto verím, že mi už vyjde. Verím v to aj ja. Lebo keď to nevyjde, tak to nevyjde. Čo povieš? Či? No. Či moc ne? Vyzerá to ako múmia. Teraz to je bombové odtiaľto. Á, to je zlaté. Dobre? Áno, aha. Tak z tej strany to máme. Dobre, ja potrebujem zamiešať. A idem urobiť... všetko tu je špinavé. Zatiaľ idem spraviť tohto ducha. A na to budeme potrebovať 3 kúsky čokolády. A dúfam, že aspoň to mi vyjde. Takže... To je krásne! To vyšlo. Idem urobiť ešte jedného, dobre? Dobre. A tak to zamačka, no alebo. Ja si myslím, že také menšie ponaučenia z tohoto videa, nerobte to doma, ak máte len jedny nervy. Hej, to ne. Dobre, čo povieš? Na ducha. Búúúú. No tak ten je krásny. Môžeme ho dať teda zase na balkón. Tohoto to len okrvavíme. Aha. Tak, môžeme otvoriť džem. Ktorý mi podľa mňa nepôjde otvoriť. Vieš otvárať džemy? No ja mám úplne masné ruky. Ešte neviem otvoriť ani flašku, takže ne. Neviem, čo z toho bude, ale snad z toho niečo bude. Nie, to ako robíš? To sa ma dá do toho, tak máte. Hej.
Čo to má? Vidí to do stredu a len to, tak aby to z toho ako keby vytekalo, vieš? A teraz môžeš spraviť také stekance okolo. Aha. Zase daj dovnútra a pomaly... Je to husté. Ty by si nemohla byť pani doktorka ľudská. Ne, ale je to strašne husté, preto to je strašne ťažko. Preto si niekoho zoberieš krv a točí sa, vystrekneš to krv cez celú ambulanciu. Ak si myslíte, že máme talent, tak nám to napíšte do komentára, ale myslím si, že tam žiaden nebude. Už tam nič není. A teraz to takto na to, aby to bolo ostriekané, či? A všade to je, len nie na tom. A to je všetko? Áno. A do toho by mal ísť tento môj nožik, hej. Ja ho tam dám. Aspoň to bude vtipné. Oh my god. Ja si idem dokončiť tú svoju ježibabu. Toto bude dobre. Také na jednu. Toto bude dobre. Veríš mi? To ti verím, s týmto ti verím. Dobre, na oči použijeme marshmallow. Jej! To je krásne! Otoč to z druhej strany, celé toto je krajšie. To je krásne! Toto ti vyšlo. A niečo by som to ešte posypala. Tak máme hotovo. No čo, ako ľudsko? Už to bude. Ja odpadnem, to je mega. No, ja si hovorím, že to bude dobré. To je mega. Pozrite. Takže toto sú naše dnešné výtvory. Ja dúfam, že sa na to video páčilo, ktoré sa tebe najviac páčilo. Video? Yes. Výtvory. Video našich dvoch výtvor. Najviac sa mi páči. Páči sa mi strašne táto čarodejnica. To je taká originálna, by som povedala, že to je taký originálny nápad. Okay. A potom sa mi páči pavučík a tento donut. Toto je môj víťaz, pretože on vyzerá lepšie ako na obrázku, podľa mňa, fakt sa ti no, strašne teraz podarilo. Sa už tie zúbky tak trošku roztvorili, takže už nie sú tak pokope ako na začiatku. A ešte sa mi potom páči aj tekvica. Každopádne, ja viem, že sme urobili chybu, že sme mali teplý ten krém, ono to musí byť úplne stuhnuté, takže ak budete robiť náhodou tieto recepty, tak všetko nájdete dole v popise. A teda dúfam, že ste sa zabavili, že sa vidíme pri ďalšom videu a... Ahoj, šťastný Halloween! Ahojte! Čauko!